Spoločnosť Užisito.sk predáva cez internet neobvyklé darčeky. Svojim priateľom a obchodným partnerom môžete kúpiť napríklad adrenalínový zoskok padákom alebo pokojný LED balónom. Od Užisito.sk sme dostali adrenalínový brief. Brief bol našťastie neskôr spresnený. Naším riešením bol nový produkt. Prehovorili sme Užisito.sk, aby na svojej stránke spravili malý preklep. Vznikol skok bez padáku. Zábavná chyba na stránke sa dostala na web. Vybrali .sme.sk. Na ňom si surferi odporúčajú zaujímavosti z internetu a hlasujú za ne. Príbeh o firme, ktorá ponúka skok bez padáku, získal toľko hlasov, až sa dostal na titulnú stranu najčítanejšieho spravodajstva na Slovensku sme.sk. Bezplatne. Výsledok? Stránku Užisito.sk navštívilo behom týždňa až 8-krát viac návštevníkov ako pred virálnou kampaňou. Aj po pol roku žije skok bez padáku vlastným životom. Surferi si stále preposielajú obrázok zo stránky ako prílohu mailov. Na populárnom webe haluze.sk ho napríklad nájdete označený ako skutočný adrenalín. Na diskusiách sa dokonca objavil názor, že o chybu vlastne ani nešlo, lebo pri tandemovom zoskoku záujemca neskáče s padákom, ten má len jeho spoluskokan. Akurát všetci z toho robia senzáciu.